Hi boys, ich höre Messer. I say hey, I don't care my boy. Oh, privat server streamen mit boys. Okay boys, trošku mi to asi laguje, I don't care. Ja si taru. A počkaj, sa vyňujem. Mi sa kúknuť, či to really streamujem. Ok. Nie. Píšeme si, že on je rodak. Oh, we are really. My boy. Jak sme o fón, však ideme, pohojte chlape. Jak sme o fón, chlape. Až kaj skúsim dačo napísať, hej. Čau. Te. Čkaj, mám to. Hej. Čo ti o fón, maďar, streamujeme všetci. OK. OK. Ideme hrať. To sa privej server boys. Len tak, pre zaujímavosť. Ideme big game. Easy, som big 10, jak sa volá. Aj také. A keď to seka, tak sororo i. Teraz to môžem tam. Lebo ja sa nudím, chlapci, a I don't care, I do. Takže tak. Som to zapol. Lebo na YouTube nemôžem streamovať, ako chápeme sa, no nechápeme sa, ako tak, že no proste, že budem len facecam a som mŕtvy easy, čiže tu dáme si taru. I don't care my boy. Oh. Neviem, čo vám povedať, chlapi. Sekundu, počkej. Fuck. Oh, neviem, to dáme preč, dávaj. Čaute chlapi, keď ste tu, tak fuck, nečo napíšte polosu, lebo mi to sa seklo. Sa mi to seklo, boys, a nevidím, či to takto je. Ok, takže napíšte takže do komentáru, keď chcete. Lebo ma tu zabíjajú Maďari. Okay, my boy.
Dobre, ona ma zabíja už. Však nerob, si hluchý. OK, easy game. Leave. Dobre, ideme. To je crow. Pravčka, ja mám sa kúknúť, či to, že ak to beží. Dobre, to je váš kanál. Ok, idem sa tu zrieť. No skús. Pohode to ide, čo? Okej, okay, ja. Je normálne, nie. Ideme vybral klas. Ok. Takže sme tu break. Tam si... Koho si mám dať? OK, takže ja si vyberne. Tam je si Mario Kart. OK, môže byť. A... Ideme si dať, že... Robo Rambo, I don't care. Great. Aha, big. To môže mať big game, no problem. OK, idem solo. Okidoki, a sme tu. Joj, môžeš byť už ticho.